24 Days of Rum, deň 7. Rum z Kambodže, infuzovaný korením. Toto znie tak, že to bude buď super, alebo prúser. V 7. okienku rumového kalendára 24 Days of Rum sa nachádza Samaj Kampot Pepper Infused Rum. Pôvod Kambodža. Destilácia podstyl. 41% alkoholu. Zaujímavosť, kampotské korenie, ktorým je infuzovaný tento rum, sa považuje za najkvalitnejšie korenie na svete. Poďme to teda ochutnať. OK, tak už na prvé ovonanie viem identifikovať to korenie. Je pomerne výrazné, trošku mi to pripomína magi alebo koreniny na jedlo. Viem si tam predstaviť dokonca aj nejaké bylinky, možno rozmarín, bazálku v chuti. To korenie je tam výrazné hlavne v závere, čiže teraz cítim tú pikantnosť, štiplavosť, ale musím povedať, že ma to baví. Je to fajn, ten rum je sladký, určite je dosladený, je to cítiť, ale je to niečo iné, netradičné, super. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre ďalšie video.